tu máme Represent 2025. Tu máme ďalší rap. Tento rap sa volá Traktor domáci. Je to úplne niečo iné. Je to úplne, že niečo iné od z chudobného na milionára. Je to že úplne iná téma. Nevadí. Dáme to aj tak. Dobre, takže počúvajte to. 3, 2, 1, štart. Počúvaj, dobre, čo ti poviem o stroji, ktorý som sám postavil, to je normálne wow. Traktor domáci, to je moja inovácia, nikto iný taký nemá, to je faktácia. Motor z dodávky napraví zo zetoráka, kabína z plechu, to som našiel na skladke, zvaranie, brúsenie, celý deň som mákal a teraz mám stroj, čo všetko zvláda. Traktor domáci, to je moja sila, oram, sejem, vozím, čo sa mi zíde, susedia sa čudujú, že som to dokázal a ja sa len usmievam, lebo viem, že som najlepší. Dobre, toto bol taký troška menší rap, ale však bol to rap, dúfam. Bol síce troška menší, ale dúfam, že sa vám páčil. Ešte len začínam, takže prosím vás, nekritizujte ma za to, že neviem moc spievať alebo že neviem rapovať moc. Ale prosím vás, keď sa vám to páčilo, tak dajte like, komentár, tam ohodnotte, že koľko dávate tomu z 10 a dajte odber a like, proste keď sa vám to páčilo, takže čaute.